Posledný januárový deň patrí v školách už tradične odovzdávaniu polročných vysvedčení. Ešte predtým ale školákov tento týždeň čakalo zaokrúhľovanie známok. Tí mladší s tým ale problém nemali. Spokojný v podstate s polročným vysvedčením. V podstate, hej. Čisto jednotku, len z angliny mám dvojku. Ja sa učím tak pre seba, že by som toho vedela. Ja za to nič nečakám. U žiakov končiacich ročníkov panovala v súvislosti s polrokom už horšia nálada. Budem mať dobré vysvedčenie, ale mohlo to byť aj lepšie. Kvôli strednej škole a blížiacemu sa marcovému testovaniu je snaha deviatakov dvojnásobná. Na tzv. Monitor sa pripravujú priebežne. Z matematiky mi to ide ťažšie, no tak ťažšie daj sú tie otázky podľa mňa. Ale slovenčina, máme dobrú učiteľku, no tak je ľahká. V každom prípade treba o lepšiu známku zabojovať. Sedieť len tak v lavici a čakať na zázrak sa určite nevyplatí. Niektorí to nechali tak a niektorí si aj opravili. Keďže učím už viac rokov, takže je tu rozdiel medzi tým, ako tie známky aj vedomosti vnímali žiaci voľakedy a ako dnes. Mnohí sa učia naozaj len pre tú známku a veľmi po tých vedomostiach nejedú, takže veľmi im o tom nezáleží. Mnohým rodičom ale áno. Informácie o prospechu svojho potomka si môžu pozrieť už onedlho po druhýkrát vo výpise klasifikácie prospechu a správania.